veľmi rada, že sme sa mohli opäť po roku stretnúť na oslavách tak krásneho a spoločensky nenahraditeľného povolania, ako je to vaše učiteľstvo. Ja medzi nami srdečne vítam primátora mesta Sviny, pána inžiniera Jana Hlodňáka. Vítam aj prednostu mestského úradu pána magistra Vladimíra Šantalu, vedúcu odboru školstva, kultúry, športu a mládeže magisterku Vieru Drcovú. Vítam medzi nami aj predsedu Komisie pre vzdelávanie, kultúru, šport a mládež pána doktora pedagogiky Jozefa Poperníka. A vítam aj predsedníčku Mestskej školskej rady magisterku Nadeždu Fedorkovú. No a samozrejme aj vás, pedagogov a riaditeľov školských zariadení. Vážení prítomní, rada by som ešte povedala, že to vaše povolanie stojí na veľmi dôležitých pilieroch, ako je osobná angažovanosť, zanietenosť, pracovitosť, ale ja by som rada vyzdvihla ten jeden atribút a tým je inšpiratívnosť. Každá jedna z vás, každý jeden z vás musí dennodenne sebe hľadať takúto inšpiráciu, prečo toto povolanie robíte a čo najviac odovzdávať samých seba práve žiakom. A čo je ešte ťažšie, motivovať práve týchto žiakov k lepšiemu výkonu a častokrát nich objaviť to, o čom sami nevedia. Milé dámy, milí páni, ja vám preto prajem, aby ste každý jeden z vás v sebe našli takú nevyčerpateľnú studnicu inšpirácie. A ja teraz už obetávam slovo primátorovi mesta Svidník. Ďakujem pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni. Kristínka to tak nádherne povedala a ja ešte dodám, že chcem vám povedať jedno obrovské krásne ďakujem za skvelú prácu, ktorú robíte, nesmierne si ju vážim, veľa pre nás znamená a musím vám povedať, že naše deti sú v najlepších rukách, akých môžu byť. Ste skvelí učitelia, ktorí robíte svoju prácu s veľkou láskou, trpezlivosťou a s veľkými vedomosťami. Prijmite preto odo mňa za to jedno veľké obrovské ďakujem. A do ďalšej práce vám chcem z celého srdca zaželať veľa, veľa úspechov, veľa spokojnosti, veľa trpezlivosti, aby tá vaša práca vás vnútorne veľmi, veľmi naplňala, aby vám prinášala uspokojenie a aby ste dosahovali skvelé výsledky. Z celého srdiečka vám ďakujem, teším sa, že každému z vás podám osobne ruku a ešte raz osobne poďakujem. Tento deň patrí vám učiteľom, pripravili sme pre vás krásny program, tak verím, že si ho spoločne užijeme. Vítajte, ďakujem a celého srdiečka vám želám všetko, všetko dobré. Milí pedagógovia, dovolte, aby sme prišli k slávnostnému oceňovaniu niektorých z vás, ktorí boli nominovaní riaditeľmi školských zariadení na výnimočné ocenenie za prínos tejto práci, čiže učiteľstvu. Ja budem teraz čítať postupne tých, ktorí budú ocenení a zároveň poprosím toho, kto bude počuť svoje meno, aby vystúpil, zapísal sa do pamätnej knihy mesta a prevzal si z rúk primátora a vedúce odboru školstva, kultúry, športu a mládeže darček a kvietok. Týmto poprosím vedúcu odboru, aby vyšla hore. Takže prvá ocenená pani Etela Bariliková. Učiteľka Etela Bariliková absolvovala strednú pedagogickú školu v Levoči, ktorú ukončila v roku 1983. V materskej škole 8. mája vo Svidníku pracuje od roku 2003. Jej prístup k plneniu si povinností je svedomitý a zodpovedný. Je ústretová a ochotná, medzi deťmi a v kolektíve obľúbená. Svojou prácou štepuje deťom základy zdravého životného štýlu a environmentálneho správania. U detí rozvíja estetické cítenie zapájaním sa do rôznych výtvarných súťaží. Pripravuje s deťmi kultúrne programy na verejné vystúpenia, čím prezentuje prácu materskej školy na verejnosti. Do roku 2016 bola predsedničkou rady školy a v súčasnom období je predsedom odborného zväzu pri materskej škole. Učiteľka Etela Bariliková v školských službách pracuje už 33 rokov a aj preto jej chce riaditeľka materskej školy poďakovať za doteraz vykonanú prácu a menej celého kolektívu školy popriať veľa zdravia a všetko dobré v pracovnom aj osobnom živote. Magisterka Mária Belišová. Učiteľka Belišová nastúpila na základnej škole Karpatská v roku 1993 na pozíciu učiteľky ruského jazyka.
školstve pôsobí ako pedagóg 29 rokov. Počas svojej pedagogickej praxe si rozšírila svoju aprobáciu na vyučovanie dejepisu a estetickej výchovy. Aktívne sa venuje vedeniu dejepisného krúžku a pripravuje žiakov na súťaže so zameraním na históriu. Dlhé roky pracuje ako koordinátorka protidrogovej prevencie a zabezpečuje pre žiakov školy prednášky, akcie a výchovné koncerty so zameraním na zdravý životný štýl. Ako koordinátorka voľnočasových aktivít organizuje mimoškolskú činnosť žiakov. Za svedomitú prácu, ktorú počas odpracovaných rokov pri vzdelávaní a výchove žiakov odviedla, jej patrí uznanie a poďakovanie. Ľuba Feckaninová. Pani učiteľka Feckaninová pracuje v materskej škole na ulici generála Svobodu vo Svinníku od jej zriadenia. V školstve má odpracovaných krásnych 40 rokov. K svojej práci pristupuje s vysokou dávkou osobnej zodpovednosti a dlhodobo dosahuje kvalitné výchovno-vzdelávacie výsledky. Prispieva k uchovávaniu ľudových tradícií a zvykov pri prezentácii materskej školy a aktívne sa zapája do realizácie kultúrnych a športových podujatí. Láskavým prístupom k deťom vytvára priaznivú atmosféru v kolektíve. Prispieva k estetizácii a výzdobe školy, ako aj k propagácii výtvarných prác detí na verejnosti. Pod jej vedením škola získala viacero ocenení. Magisterka Nadežda Fedorková. Nadežda Fedorková nastúpila v roku 1993 na základnú školu Karpatská vo Svidníku na pozíciu učiteľky. Zodpovedne vykonáva 32 rokov prácu súvisiacu so vzdelávaním a výchovou žiakov prvého stupňa. Počas svojej pedagogickej praxe absolvovala vzdelávanie v oblasti informačno-komunikačných technológií a rozšírila si svoju aprobáciu na vyučovanie informatickej výchovy. Pod jej zodpovedným vedením si žiaci počítačového krúžku zlepšujú počítačovú gramotnosť. Svoje dlhoročné pedagogické skúsenosti využíva aj ako vedúca metodického združenia. Aktívne pristupuje k tvorbe školského vzdelávacieho programu. Ocenenie jej patrí za kvalitné vykonávanie pracovných činností, za prípravu žiakov súťažia a za prácu vedúcej metodického združenia učiteľov prvého stupňa v školskom klube detí. Za svedomitú, obetávú prácu a mimoriadne výsledky dosiahnuté vo výchove a vzdelávaní si zaslúži naše poďakovanie. Viera Guzlejová. Viera Guzlejová vo výtvarnom odbore základnej umeleckej školy vo Svidníku pôsobí od roku 1992. Výsledkom činnosti žiakov pod jej vedením bolo množstvo výstav a získaných cien na súťažiach detskej výtvarnej tvorby v Bratislave, Zvolenskej Slatine, Vranove nad Topľou, Stropkove, Hurbanove, Dolnom Kubíne, Kremnici a aj medzinárodné úspechy v Žešove, Torúni a mnohých ďalších. Dlhé roky vedie svojich žiakov k tvorbe keramických výrobkov, ktoré prezentuje pravidelne na vianočno-umelecko-remeselných trhoch vo Svidníku, ale aj z keramickej pece výtvarného odboru zároveň vychádzajú aj pôvabné darčekové predmety, ktoré nadchýnajú obdarovaní, medzi nimi často aj priateľov zo zahraničia. Spolu so svojimi žiakmi sa vo významnej miere podieľa na estetizácii priestoru školy, komunikuje s ostatnými odbormi a vytvára im prírodné doplnky, aby ich podujatia vhodne dotvorili. Pani učiteľka Viera Guzlejová môže byť hrdá na desiatky úspešných absolventov škôl s výtvarným zameraním, ktorí sa uplatnili v umeleckej sfére. Doktorka pedagogiky Anna Haninčíková. Učiteľka Haninčíková je učiteľka pre nižšie stredné vzdelávanie v základnej škole Komenského. Jej pedagogická prax sa začala v roku 1987, keď úspešne ukončila pedagogickú fakultu Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Prešove, odbor učiteľstvo všeobecno vzdelávacích predmetov, matematika, základy techniky. Vo svojej každodennej výchovno-vzdelávacej praxi neustále uplatňuje inovačné formy a metódy. Aktívne sa podieľa na príprave žiakov na stredné školy, pri svojej práci rešpektuje danosti a potenciál žiaka, motivuje žiakov k učeniu a rozvíja ich kľúčové kompetencie. Motivuje žiakov účasti na súťažiach Matematická olympiáda a Pythagoriáda. Žiaci sú pod jej vedením úspešnými riešiteľmi a zároveň dosahujú výborné výsledky. Zapája sa do mimoškolskej činnosti, vedie zaujímavý útvar Mladý matematik. Doktorka pedagogiky Dáša Izofová.
Učiteľka Izofová na základnej umeleckej škole vo Svidníku vyučuje hudobnú náuku a hru na akordeón od 1. októbra 1991. Hudobná náuka tvorí spolu s hlavným predmetom neoddeliteľnú súčasť hudobného vzdelávania, pretože získané vedomosti by mal žiak uplatňovať pri hre na nástroji. Tento predmet sa snaží zatraktívniť zapájanie sa do rôznych projektov a tvorbou školských súťaží. Naposledy to bola výtvarná súťaž Hudba mojimi očami, ktoré sa žiaci snažili podporiť umelecký zážitok z hudby do výtvarnej podoby. Úspešné bolo aj zapojenie sa do projektu Edwinning Online, nástroj na vyhľadávanie partnerov a spoluprácu, kde žiaci pani učiteľky Izofovej nadviazali spoluprácu so školami z Ruska, Ukrajiny a iných krajín. U svojich žiakov vytvára a usmerňuje záujem a vzťah k hudbe, pomáha nadobúdať hudobné vedomosti a zručnosti. Vychováva poslucháča hudby, ale aj aktívneho hudobníka, ktorému by mala byť hudba životnou potrebou. Ďalšou ocenenou je magisterka Nataša Jackaninová. Pani učiteľka sa dnes tiež nemohla zúčastniť, ale rada by som vám prečítala jej charakteristiku. Učiteľka Jackaninová je učiteľka pre primárne vzdelávanie v základnej škole Komenského. Vzťah učiteľskému povolaniu získala od svojich rodičov. Obaja boli učitelia a ich práca sa stala vzorom pre jej vlastnú pedagogickú prax, ktorú odštartovala v roku 1987. Počas nej motivuje žiakov k učeniu a rozvoje kľúčové kompetencie. Venuje sa estetizácii prostredia triedy a školy. Ku svojim žiakom pristupuje veľmi láskavo, individuálne a venuje sa žiakom so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Motivuje žiakov účasti na súťažiach a predmetových olympiádach. Ako triedna učiteľka vedie svojich žiakov v vzájomnej spolupatričnosti a vytvára podmienky pre vznik priateľského kolektívu. Je veľmi kreatívna a empatická. Jej záľubou sú ručné práce a folklór, k čomu vedie aj svojich žiakov. Rozvíja u nich estetické cítenie, kreativitu a manuálne zručnosti. Prostredníctvom ľudového tanca a ľudovej hudby vštepuje deťom lásku k rusínskej kultúre, k tradíciám a formuje u nich národné povedomie. Vedie zaujímavý útvar Športom ku zdraviu. Magisterka Olga Malioková. Učiteľka Malioková je učiteľka pre primárne vzdelávanie na základnej škole ulici Komenského. Jej pedagogická prax začala v roku 1987. Aj keď vyštudovala učiteľstvo ruského jazyka a pedagogiku, učarovala jej práca s najmenšími žiakmi. Získava si ich láskavým, empatickým prístupom, rešpektuje ich individualitu. Pri svojej práci rešpektuje danosti a potenciál žiaka. Uplatňuje inovačné formy a netradičné postupy, čím modernizuje výchovno-vzdelávací proces. Motivuje žiakov účasti na súťažiach a predmetových olympiádach. Ako triedna učiteľka a ako vyučujúca vytvára v triede veľmi dobrú klímu. Vedie žiakov vzájomnej úcte, podporuje priateľské vzťahy a vytvára súdržný žiacky kolektív, schopný vzájomne si pomáhať. Jej záľubou je umenie a beletria. Vedie zaujímavý útvar Pestrá paleta, ktorým prebudza lásku k umeniu aj u svojich žiakov. Rozvíja ich zmysel a cit pre krásu a estetičnosť. Svoje skvelé organizačné schopnosti uplatňuje aj pri organizovaní výletov a školy v prírode. Podieľa sa na zvyšovaní kvality a dobrého imidžu školy. Magisterka Jana Matíková. Učiteľka Matíková je učiteľka základnej školy na ulici 8. mája vo Svidníku a je oceňovaná za dlhoročné dosahované výborné výchovno-vzdelávacie výsledky so žiakmi primárneho vzdelávania a v oblasti vyučovania anglického jazyka. O pedagogickej kvalite Jany Matíkovej vypovedajú úspechy a príprava žiakov na prírodovedné, matematické a prednesové súťaže vzornou reprezentáciou školy na obvodných súťažiach. Svoj temperament, charakter a vôľové vlastnosti dokáže výborne využiť ako motiváciu žiaku k tvorbe projektov vo vedení krúžku Tvorivá dielňa. Jej srdcovou záležitosťou je rozvoj čitateľskej gramotnosti žiakov v projektoch Medzinárodnému dňu školských knižníc ako záložka do knihy Spája, moja obľúbená kniha v školskej knižnici, ktorú dlhé roky zveľaďuje a doplňa knižničný fond. Menovaná je vynikajúci pedagóg, schopná systematickej sebareflexie pedagogickej činnosti.
je ochotná prevziať inovatívne úlohy, ďalej sa vzdelávať a byť oporou žiakom so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Magisterka Martina Petríková. Učiteľka Petríková je učiteľka matematiky a výtvarnej výchovy nižšieho stredného vzdelávania na základnej škole na ulici 8. mája. Nominovaná dosahuje výborné výsledky pedagogickej a odbornej činnosti, motivuje žiakov k učeniu a vytvára podmienky na dosahovanie výborných výchovno-vzdelávacích výsledkov žiakov. V oblasti matematickej a finančnej gramotnosti rozvíja kľúčové kompetencie u žiakov, kritické myslenie a tvorivosť. Pripravuje žiakov na matematickú olympiádu a pytagoriádu a reprezentáciu školy na obvodných kolách. Organizuje mimoškolské aktivity v príprave žiakov na výtvarné súťaže. Pod jej vedením boli výtvarné práce našich žiakov vystavané na Ministerstve školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Mladé výtvarničky reprezentovali školu vo výtvarných prácach od Moskvy do Paríža, ktorú zorganizovalo ruské veľvyslanectvo na Slovensku v Bratislave pri príležitosti Dňa Ruska a tiež vo Svidníku. Martina Petríková sa s veľkou obľubou realizuje pri estetizácii interiéru školy a školskej akadémie a rozprávkovej noci. Magisterka Ľubomíra Popovcová. Učiteľka Popovcová je učiteľka anglického jazyka nižšieho stredného vzdelávania na základnej škole na ulici 8. mája vo Svidníku. Pedagóg s vysokým bodovým hodnotením pri dosahovaní výchovno-vzdelávacích výsledkov žiakov v oblasti cudzích jazykov. Disponuje pozitívnou úrovňou a kvalitou pri tvorbe školského vzdelávacieho programu, v príprave a používaní učebných pomôcok a modernej didaktickej techniky. Vysoko oceňujeme koordináciu projektu v jednotnej Európe hovoríme cudzími jazykmi, organizáciu týždňa aktívnej angličtiny English Week so zahraničnými lektormi a mimoškolskú činnosť s prípravou kultúrnych programov. Je nesmierne hrdá a kreatívna pri estetizácii učebne anglického jazyka, svedomitá, zodpovedná pri vypracovaní pedagogickej dokumentácie, pri kvalite prípravy na výchovno-vzdelávaciu činnosť, včasne a dôsledné plnenie pridelených úloh a pri využívaní informačno-komunikačných technológií. Emilia Tkáčová. Emilia Tkáčová je vychovateľka v školskom klube detí v základnej škole Komenského. Jej pedagogická prax sa začala v roku 1974. Pani vychovateľka Tkáčová pracuje v školských službách ako vychovateľka už viac ako 40 rokov. Povolanie vychovávateľky nie je pre ňu len zamestnaním, ale aj poslaním. Jej pedagogickej práci dominuje ľudskosť, empatia, presadzuje pozitívne pedagogické hodnoty a uplatňuje materinský cit. Svojich žiakov vedie k vzájomnej empatii, rešpektovaniu, tolerancii, vytvára podmienky pre vznik priateľskej a veselej skupiny. Ďaka svojej círa vedomosti, kreativite a chuti niečo zmeniť dosahuje vo výchovno-vzdelávacej činnosti výborné výsledky. Okrem pedagogických schopností a skúseností sú veľmi cennými jej charakterové vlastnosti. Zmysel pre spravodlivosť, objektívnosť, nekonfliktné riešenie problémov, ústretovosť, snaha veciam porozumieť a vžiť sa do roli žiaka. Má veľmi pozitívny vzťah k deťom, ktorý je v práci vychovateľky prioritný a závisí od neho pohľad širokej verejnosti na činnom školskom klube detí. V minulom roku oslávila životné jubileum. Libuša Zrybková. Libuša Zrybková je dlhoročnou učiteľkou v materskej škole Ľudovita Štúra. Ocenenie jej patrí za obetavú prácu, profesionálny prístup vo výchove a vzdelávaní detí a za aktivity v oblasti výtvarnej výchovy, ktorými skvalitnila a inovuje výchovno-vzdelávací proces. Vedie výtvarný krúžok, dokáže porozumieť detskej duši a spolu s deťmi nahliadnúť do sveta fantázie a rozvíjať umelecký talent. Svedčia o tom aj vynikajúce výsledky a mnohé ocenenia v celoslovenskej pôsobnosti vo výtvarných súťažach detí predškolského veku. Je spoluautorkou projektu Eurorozprávky, ktorý našu materskú školu a naše mesto reprezentoval až v Bruseli. Patrí k spoľahlivým, svedomitým a zodpovedným učiteľkám. Svojou úspešnou celoživotnou prácou sa zaslúžila o rozvoj a šírenie dobrého mena materskej školy Ľudovita Štúra vo Svidníku, za čo jej ďakujeme.
Vážené dámy, vážení páni, milé naše učiteľky, dovolte mi, aby som mene vašom, ale aj mene svojom vám čo najúprimnejšie poďakoval za to, čo všetko robíte pre naše deti, za blahoželal vám významnému oceneniu a keď ste prichádzali postupne na pódiu, mal som vnútorný pocit, že v oceníku máme tých najlepších pedagógov. Ste požehnaním pre naše mesto, ste požehnaním pre naše deti, ste požehnaním pre rodičov a osud nám dal do vienka toho, že sa dlhé roky poznáme, preto sa mi to hovorí ľahko, úprimne, lebo vás všetkých poznám. Svoju prácu beriete ako poslanie, svojej práci ste sa oddali celým svojim srdcom a svoju prácu robíte najlepšie ako viete a naše deti sú v najlepších rukách, aký môžu byť. Stretli ste sa tu na pódiu výrazné osobnosti, učiteľky, ktorí celý život ste prežili čestne, učiteľky, ktorí ste svojim charakterom, vzorom pre ostatných a učiteľky, ktorí svojim životom dokázali to, že učiteľ je jedno krásne, nádherné povolanie. Prijmite preto moje úprimné poďakovanie a z celého srdca vám chcem zaželať veľa, veľa úspechov, veľa, veľa spokojnosti, veľa zdravia a aby všetky dni vášho života boli požehnané krásnym ľudským šťastím, aby ste tú nádhernú prácu, ktorú vykonávate, robili ešte dlhé, dlhé roky. Ďakujem vám mene svojom, mene žiakov, mene rodičov, mene vašich kolegov, ale aj mene všetkých svedičanov. Ďakujem a z celého srdca, že vám všetko, všetko dobre. Milí učitelia, milí pedagógovia, týmto oceňovaním samozrejme ešte dnešný slávnostný program nekončí. Teraz budete možnosť si mať možnosť vychutnať kočovné divadlo Drak z Prešova, ktoré za vám zahrá veselohru Kubo a tá je obohatená o slovenské ľudové piesne. Takže vám prajem príjemný zážitok, užite si to. Svetlo od tmy a tak ďalej a tak ďalej. Kubo, nie.
Ja ti len toľko hovorím, rozmysli si to dobre. Vezmi si ho a neobanuješ. No. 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 Ja tvoje rady nepotrebujem. Ja za Kuba. Radši som ja nehodná pojemnejšieho mládenca. A tu všetko len za Kuba, len za Kuba. Matka hovorí len o Kubovi, stále ho vychvaľuje. Jo, vecky, len o Kubovi, no. A strinka? Len o Kubovi. Babka? Len o Kubovi, a o Kubovi, a o Kubovi. Čo ja viem, kto a čo. Celá naša rodina len o Kubovi. Hej, ale... To tu moje srdiečko zase len opaľoví, joj. Paľko! Ajo! Ale aká rozdáča, čo zaozaj? Aozaj, čo to za otázka, ha? No už povedala si, toto moje srdiečko zase len opaľoví. Nie, pravda. Nie, zle si počul, vieš? Ja povedala som, že toto moje srdiečko zase len spaľoví, vieš? Ozaj. A spaľoví. Ale čo by spaľoví? Teda na čo to hovoríš? Ja to nehovorím, to je tak v pesničke, vieš? V pesničke? Hej. Ako je? No zaspievaj mi ju. No a ešte čo? No dali na tvoj rozkaz budem spievať. A ani ju neviem. Teda s pánom Bohom. Ideme hľadať inde, kto mi ju zaspieva. Jaj, počkaj teda. Zaspievam ti ju. Vychodí slniečko spoza ostrej hory, to moje srdiečko zašúhaj po hory. Pekná piesne. No? Ale veď tam nie je srdiečko z paloby. Oh, veru je, aha. Vychodí slniečko spoza ostrej hory, to moje srdiečko zašúhaj po Baniny. Teda, no čo je to? Ako si hovorila? A ja už neviem, a kedy mi dáš pokoj, ani či nepoviem. Dám ti ja už svetý pokoj, no. Len povedz. Istotne? Istotne. Ale istotne. Isto. Dobre teda. Všetci ma nahovárajú za Kuba. Ale ja nepôjdem, ani nepôjdem. Nech si nám dať pokoja. Ľudia, čo robíte? Keď dá smutný kormutíte, čo sa vaša vôľa stane, naša láska neprestane. A neprestane ver, že rabol u nás Kubo. No. Prišiel aj s mamou, mamový klobúk, mamové šaty. Keď prišli, sadli si, ja som si myslela však, ako ste prišli, tak aj odídete, lenže jeho mama sa nepohustila pri obloku, no, a Kubo. Čo Kubo? No to čo Kubo? Ten si sadol k peci predsa. Tak som sa smiala, že sa k tej peci ťahá. A potom jeho mama začala rozprávať a mňa vychváľala, že hej, takto, no. A Kubo ten sa smial a hovoril, A ja som sa tiež smiala. A teba hanili. Tak ťa hanili, že vraj si tulák. Ja a tulák? No, áno, tulák. A mali aj pravdu, vieš? Nie je pravda. No nie je pravda. Nie. A kto bol včera tak pozdiv v našej záhradke, ha? A kto klupal na obok? A koho psi naháňali? A kto preskakoval po tývali Kubo, ha? A keď ťa hanili, tak ja som sa tak hnevala, až ma malo rúšiť. Potom som povedala Kubovi, Kubo, ty, reku, čo sa smieš, ha? A vyšla som von z izby. No čo bolo ďalej, neviem, ale keď odchádzali, tak velice sa potrenkovali s mojou mamou, no. A Kubo sa nesmial. No Kubo, ty sa stále smial. A potom si lovecký chodiť za starou dorou a dával si čariť. Starý blázon. No ale videl som i to, ako stará dora je krámka. A vaša mamka sa s ňou ustavične radí. Moja mamka. No? S Dorou. No dobre. Teda pôjdeš za starou Dorou aj ty, aj
ja. No keď oni tak aj my, a ja jej poviem, ty Sádora, počarmi šuhajkovi. No len poďte, poďte. Mamka, idú z Bečovci, schovaj sa, Hajko. No, hej, počkajte, že chvíľočku. Musím sa s nami hovoriť. Čo robíte? Mamka, idú. Že mamka, idú. Je mamka. A ja na nás Bečka, svitý linky pom, ráda vyjem. Bečka, svitý linky pom, ráda vyjem, ráda dám. Svitý linky pom, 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 aj za kralám zakladám. Svitý linky pom, ráda vyjem, ráda dám. Svitý linky pom. Musím vám povedať, vy musíte každého vypovedať z domu, aby jej hlavu nepobalamutili. Ale veď k nám ešte nikto nechodí. Ba teraz sa mi tak zazdalo, že som tu videl pána. Není možné. To ako by malo bez mojho vedomia a povolenia. Ale veď ja sa jej opýtam. A vykáž nám ju. Svatka! Počkaj, svatko. Toť ja jej nesiem taký malý podarúnok. No. No tak, ale prejdite k nám na počenie. No poďme takéto maličky spolu dáť. Bože chrán, susedka, len zamachote a nechajte tam. No, ja sa najprv prezviem, že čo a ako. Nášho Kuba oživuje. A ešte ako. Toť košáričky majetok, na ktorý si zuby postrie najbohatší mládenci, padne nám! Len trocha oštarí s Kubom, no. A trocha s Ľubou a bude to. Lovecký! Ten čertov syn všetkými masťami mazaný, ten ho vyučí! A ja navádzam ho, aby si vzal košáričku. Jedno s druhým. Jedno s druhým pôjde. Pôjde! No! Čo je? Ako je? Čo nového? Probovali ste už? Inú iba nič. Čo by bolo? Mám starosti plnú hlavu, prídu sem husári. A to zostane tak, ako som povedal. A košárička. Ak vy len dobre vykonáte úlohu svoju, nebojte sa, bude vaša. Nie, to nemôže tak byť. Ako je, Boh nado mnou ukračuje. Ja som si to takto rozmyslel. No! A už som to i podelil medzi nami. Ja si nechám dom, hen pláňali, dve lúky a ostatné vám. Nalebo ak chcete, dám vám viete koľko tisíc zlatých hotovostí. Koľko? Koľko?
7000. Tak tu mám i ja slovo. Čiže to nepodelíte, ale ja inak popustím. Tak majetok je hoden 15 000 zlatých. A ty mňa chceš takto vyhostiť, ako by nič? Ja chcem 8 000, ty maj 7 000. Akože by to bolo, veď ja beriem starobatý mladú! Čert ako diabol, všetko jedno. A po vašom nebude. Švagročko, teda na policu! Nie. No tak dobre, no! Keby ste videli moje dobré srdce, tak niečo spustí. Však chcem mať 7 800 zlatých. Srdca nemáte, švagre! O celých 300 zlatých ma ošialite! Ale ja ošialite! Kde je kde? Kde tu rozum? Kde srdce je? Ja mám starosti s tým vašim kubom, kým ho vyučím. Už je smerší. Už sa tak nebude. Ja z toho vášho kuba vychovám takého šuhajáko. Princ! Ale len do ránu si tiež pomáha tej dôvere. Ale dobre, dobre! Vezmite si ju na pomoc. Teda takto sme sa dohodli. Gazdina Košárička pôjde za vás a môj Kubo vezme si jej dcer. Motre. No ale tak kdeže ste, Motre! Anička! Anička! Pálko! No ešte nového. Čo je za dobrý? Čakavého azda? Ale čo by? Husári sem prídu. Juj, bari, ty čo husi pasu, ha? Ale ozajstný. Ozajstný husári u nás? No. Aj ten regiment, u ktorého som slúžil. I ten kapitán, ktorého som obsluhoval. Juj, to budeš mať radosti, čo? No. Keby ma len chceli, hneď by som rukoval. Pálko! No chlapci, kde si? Čo tu rošineš, ale zasa? Čo je? No. Čo máš? Rekrút! Rekrút! Dievčince. Keď ja pôjdem s chlupmi na tú vojku, keď ja pôjdem s chlupmi na tú vojku, komu ja sa nechám milú vojku, komu ja sa nechám milú vojku. Kuba mi ju dáš, Pajko! Kuba mi ju dáš, Pajko! A ja ju zanechám kamarátom! A ja ju zanechám kamarátom! A poď, silý mládenče! Ale ja nejdem! Kubíčko... Veď ty smelo pohod! Tu ťa vrele náručia očakávajú! Viete, susedka, on je taký trochu... pyšný. On nepôjde hocikam medzi hociakú chasu. Kubko, smelo, veď tu nie je nikoho! Čak sú tu tieto dve. Ja som ho sem doniesol. No mi daj, Kubko. Ale prečo si ty taký pyšný a
a nechceš tak nám ukázať. Čo ja viem? Čo ja viem? A doma? Zdraví sú? No čo robia tvoja mamka? Čo ja viem? Čo ja viem? No vidíte, susedka, on o také maličkosti ani sa nestaral. No myšel len na hospodárstvo. Do toho je, ako by pálil všakú koho. Vidím, že je taký starostlivý. Len ako si sa u nás neukazuješ, Kupko. No? No to musíš k nám smelo chodiť. Joj, suseta, on je smelý, to by ste ani neverili. Len tú smelosť neukazuje iba, keď je treba. Pravda, Kupko? Aby sa predsa ani husárali, bojíš? A ja sa ani husára nebojím, ja sa nebojím sa. Ukáž, ako sa ty vieš postaviť. Takto sa ja postavím, hej, a ja mu takto pozriem do oču, takto. Môj žiak, na hránička, tento je. To som ho ja tak naučil. Hýmordie! Keď sa on takto rozkročí. Keď on takto prsia vypne, keď on takto bokom na človeka pozrie, není toho mládenca, čo by sa mu vyhodlávajú ani palonie. Hejka na straha! No ticho, čo je to? Len sa pobavte. Ja skočím toť za večelom. Ja skočím toť za večelom. Ty zostaneš do kovíčka. A bol pekne, Aničku, veď ty to vieš, no. No, Kupko, tu si sadni. A porozprávaj nám. No čo tam u vás, čo nového? Čo ja viem? Nevieš? Nič takého. No čo si robil včera, kde si bol? Na peci. Na peci? No na peci. Celý deň. No na peci. A čo si tam robil? Čo ja viem? Ja viem! Som piekol! Teda vlastne čo som piekol? Nepiekol som. Som spal. Ty, Anča, počuj. A kedyže mi už dáš ten ručníček? Aký ručníček? No, však moja mama ma sem poslali, aby som išiel k vám na vohľady, no. Aby som si sadol, rozprával a počúval. Potom vy, že mi dáte chleba a nejaké koláče, no. A vy mi nič nedávate. No, a ty? Ty, že mi dáš ručníček. No, Kupko, veď ja ti hneď niečo dobrého prinesiem. Je to hodne a veľa. A hladný si veľmi. O, áno, viete, a ani doma som nič nejedol, aby som mohol u vás veľa. No, dobre, tak, ja ti niečo prinesiem. Dobre. No. Ty. Ja? Ty? Aj, Kubo. A Hanča. No.
Pazri. Leží. No, to vidím, Kupko. A čo s ním budeš robiť, ha? Sprosta. Drevo rúbať, rúbať. Oh, ja aj rúbať, aha. Kubo? Kubo? Čo? Čo, čo? Čo? Aký to chceš ručníček? Na čo ti bude, ha? Čo ja viem? Ty, Anča. A naša mama povedali, že ti k ním pôjdeš za nevestu. Povedz si ty, Kubo, svojej mame, že moja mama povedali, že nepôjdem. Oh, to som rád, vieš. To by si potom s nami doma jedla a mne by málo ostalo. Oh, také machové buchty. A machové buchty. No ja ty mame nerada. Ja by som ti všetky povedla, vieš? Oh, to ty radšej ostan tu, u svojej mami, vieš? A ja ťa k nám nechcem. Anča? No. A ten ručníček mi dáš? Aj dám, Kúko, dám. Aj Maku, dám. Maku? Aj Maku, hej. No len povedz svojej mame, že ma nechceš. Ja nechcem. No, Kúko, len si sám. No, sám. Si bližšie. Vyššie. A nic. Ale mamička, on chce, aby s ním aj trochu maku poslali. Dámo je toho, jedz. Ja to nechcem. Ale prečo, Kupko? A čo ja viem? Ja to nelúbim. Ale Kubičko, no okoštuj trošičku. Víš čo? Zavoláme aj tvoju mamku. No? Mamku! Choď, Anička, choď a povedz, aby aj oni prišli. No však sa ani nebude ponáhľať. No nie! Sa s ním mamka bavia. Nie, Anča, ty buď len tu a ja idem naprieť. No, Kúko, kde by si ty chodil? Však ona príde hneď, no. Nie, ja tu nebudem, viete. Moja mamka pečú doma makové buchty. Ona by mi všetky zjedla. To je to. Vy ste nedali makových búchat nám? Ani my je dáme vám! Vidíte, mamička? Za takého by ste ma chceli dať? Veď budem pri ňom celému svetu na posmech! Ale dcérka, mladý ešte! Vyrastie z toho. A ty budeš pri ňom šťastná. Nebudem. A preboha vás prosím, nedúďte ma za ňou, lebo ja nepôjdem. Akože nepôjdeš? Za koho by si išla? Ja poviem vám to bez opakov. Pánkovi som sa sľúbila, ale s nimi bude dobre. Sľúbila, že dnes príde k nám. Už nebáda to, čo nebo budete zlá. Dievča, to nemôže byť. Ty bohatého košarika, dcera, išla by si za pana. No čo by na to povedala celá rodina? A čo celá dedina? Jeho otec taký gazda, nikde nič. A ty by si za ňoho išla. Nie, to tak nebude. Ja som ťa sľúbila Večerovcom a chcem, aby si išla. Ale ja nechcem ísť za jeho tatka, ale za pana. No, ty ma už vypočuť konečne, no. Ja som si celú vec takto rozvážil. Ale... Jaj? No. Robotu vy máte zase. Nebola som veselá od soboty večera. Nebola som veselá od soboty večera. Ja sa vám ti nebojím.
nebojí, ešte si aj dovolí. Ktorý krajší príde, kvečka mu otvorí. Ktorý krajší príde, kvečka mu otvorí. Čože to? Teď už poďte! Nemám sa no, vôbec! Poďte, no dobre, no poďte! Anča? Paľo? A ty tu čo robíš? Ako by som gazdina? Hádam tiež môže mať raz za čas radosti, a teda prišiel som do príbytku vášho, aby som zvedel vôľu, dľa ktorej mám od vás Aničku popýtať. Pýtať ako pýtať, ale či aj dostaneš. Na vašej vôli je dať, na vašej vôli je i nedať. No ale ak chcete, aby Anička šťastná bola, tak neváhajte a dajte ju za mňa. To moje dieťa, ja o ňom rozhodujem, tebe ju nedám. Sľúbená je inému, za toho musí ísť. Pánko, pýta! Radostný môj kuličko! Radostnú novinu nesiem ti! Nazdal som sa, že budete sami. Teda, že s Kupkom sa milo bavíte a toto na... Vy máte návštevu. A čo si ty na pýtačkách? No, no, no! Vysoko ty rúbeš! Do toho vás nič. Mne na tebe nezáleží. Mohol si jednokedy prísť. A nezavádzať tu. No, nepískajte. Ešte sa nepreskočí. To teda odpoveď naša gazdina. Prepáčte, ak som vám bol nevhod, ale nešťastie Aničkino bude vašim delom. Neboj sa, Paťko, ja nepôjde za ňo. Ale keď ťa prinútia... Neprinútia ma. Neboj sa. Nájde Boh prekážku ich plánov. Uvidíme. S Bohom! Paľko! Paľka, poďaj! Čo si len myslí? Ma vinovatá by ste boli susedka, keby ste sa tejto dobrej a výhodnej príležitosti nechytili. Však nech vám poviem, už to ide najlepšie. Bečelová je tomu tak rada, ako žobrá krajciaru a Bečela. Je taký trochu zatvrdili, ale veď on opustí, len vy buďte neústupná. Ale veď soba prísne ustražie, ale neviem, či dodrží. Dievča mi o ňom nechce ani počuť. A bojím sa, že zaň ho nepôjde. Ale nech sa nebojte, však je už všetko dobre pripravené, len vy buďte neústupná. Silná. To je najlepšia príležitosť vyjadriť sa. Všetci na nimi na zemi pomáhajte mi. Susedka, na čím si vziať hospodára do domu? Na cudzieho zverica nie je hodno. Ale rodiny také nemá. Veď nie na cudzieho. Snáď ešte. Áno, áno, ste v najlepších rokoch. Na to ja už nemyslím. Ja by som vám vedel povedať. A koho takto? Ale nepoviete nikomu, naozaj nikomu. Komu by na tom záležalo? Nikomu nepovedať. Pozrite na mňa. My dvaja by sme si pristali. Ale čo? Krajšieho páru na svete by nebolo. Ale takto hneď to byť nemôže. Horím za vami! A ja za vami! Zblázním sa za tebou! A ja bez teba! Moja! Môj! Teda len hlášky. Len najprv Aničku z domu von. No toto sa postarám. A ja i ty, panové, tak ja i ja zinka. A ja i ty, panové, pozmeše poľubí, pozmeše do chvíľka, pozmeše poľubí, pozmeše do chvíľka. A jak smeše ľubeli, tá hušika hráli, a jak smeše ľubeli, tá hušika hráli.
žilka, a ja ti mi parole, taká ja žilka, pozme še polubic, to še odpilka, pozme še polubic, to še odpilka. Ak sa to nezmení, ujdem z tohto miesta, kde sa čarodejnica a diablovi ľudia upeleši. Naťahujú sa s tým loveckým, sú tu pletky, tam klebety. A ty tu čo robíš? To je... Čo sa sem vláčiš? Čo? Nič. Teda, ja sa budem ženiť. Ty sa budeš ženiť. No? A to ti kto povedal? Moja mama, tato a aj úček mi to povedali, no. A pôjdem za Anču. Ty, Kubo. Čo? Všetky prosíky do hlavy! To je to, čo robí? A ja sa nebojím, ale... Ne, ideš ho? To sa, kde sa bojím, no. Nebojím sa! Nebojím, šarmím. Mi mama a tato a úček povedali, aby som sa ja húbára, teda vlastne no, húcára nebal. A ja sa húcára nebojím. Však ja sa postavím, hej mu pozriem do očí a ja vám ukážem, že sa ho nebojím, no. Tak, si ty hodný, šuhaj. Len vždy tak hovor a neboj sa nikoho. Vidieť môjho žiaka. Páno, ty čo tu chceš? A čo vás do toho? Ja pán? Ty pán? A vieš ty, že od včerajška... Ja som tu pánom! A vieš ty, že od včerajška dom tento nevolá sa dom bohatej košáričky, ale dom... bohatého roleckého. A vieš ty, že o mesiac bude sa košárička menovať Loveckou a tento hľa. Tento hľa páru nemajúci vládenic bude mojím synom. Bodaj tam. Hrom páral takého otca, že si... Bohom! Bohom! To, Kubíčko. Vždy ty takto hovor, nikoho sa neboj. Veď ty si hodný šuhaj. A však šuhaj. Kubo! Veď ty budeš mať čo chvíľ na ženu. Ty budeš mať ženu. Ty budeš mať ženu. Ja budem mať ženu. Pekne tam, postav sa do prvého radu, aby všetci tí husári zavideli, no... Však ja budem mať ženu! Ja sa postavím do prvého radu a ja ukážem hubárovi, že sa ani nebojím! Len pekne, chod sa tam podívať! Ponáhľam požar nad husármi a tak teda, aby sme boli na poriadku. Tví susedka, teraz už aj svatka moja. Choďte to oznámiť na faru, že podvečer príde. Ja pôjdem. A... Svatní susedka. Je! No. Nechoďte. Nemusíme to s takým hlukom robiť. No. Preto i večerom pôjdeme, aby nás dedina nevidela. A ohľadom podelenia zostaneme tak, ako sme sa uzhodli. Vidíte? Bez mňa by ste nič neboli dokázali. Chvála Bohu, že už to dokonal, no. Ja som to už rada. To verím, svatka. Aspoň zase prídete po cepie. Pod pantuflu. Len podhodnú, keby vás strčila. Však sa mu zíde, lebo je šelma veľká. Je, ver. Toho nášho Kuba, ako
vycvičil. To ver každý nedovedie. Však ste tu sami videli, že je to mládenec až na zbláznenie. Ako sa on vie postaviť, ako si on kráča, ako on všetko robí, no radosť nad radosti. A to všetko? Moja zásluha. Moja! Čo? Čo je to za zásluha? Čo sa robí? Mamička! Čo je? Mamka moja, počúvaj! Tato zrané, zavíru ma, tato. Kubo, kľud! Čo sa stalo, čo si porobil? No! Vybehal som ma proti tým husárom a som všetko robil, ako mi tuto ujče kázali. No! A som takto šľahol tým bičom toho konia, že... Tato, Boha, Kubo, čo len s tebou bude? Nebojte nič, sladko! Všetko napravíme! Bože, čo len to bude? Teraz sa mi to celé neľúbi. Sprosti a sprosti jej ostane! Moje dieťa bude každému na posmech. A teraz som po trestu. Snáď aj zatvoria to celé zarmutí mi dievča. Nie. Neurobím ju nešťastlivou. Ak tá vec zlý koniec vezme, nedám ju za ňo. No a ja... Zrieknem sa, vydaj. Ďakujem ti! Ďakujem ti, si môj! Sem, pán kapitán, na hlavičku! A udelili ste sa veľmi? Veru áno, si môj, tu, na koleno! Ale bolo by bývalo horšie, keby si mi nebol koňa chytil. A čí je to syn? Ten nešťastlivý mládenec, čo mi to koňa splašil! Je to Richtárov syn a je sprostý. Však preto ho dám aj príkladne potrestať, aby sa naučil poriadok. Juj, najlepšie by bolo veľko možný, pane, keby ste si ho zo sebou zobrali. No, tak aspoň na také 2 roky zatvorili. Hej. A to už... Prečo mu žiadaš taký prísny trest, dievka moja? A preto... Igor... No, hovor, Paľko, čo táto zamlčuje? Už blahorobí, pane. Veď sa má tak, že Aničku toť matka a celá rodina núti, aby za toho sprostého mládenca išla tam. A ona nechce ísť. A prečo nechce ísť? Či má iného rada? Áno, pán kapitán. Ona má iného rada a za toho ju toť matka nechce dať. A koho, že to má ona rada, Paľko? Ona má rada, ale však nech to radšej sama povie. Ty povedz. Nie ty. Vyhovárate sa tu jeden na druhého, takto sa nič nedozviem. Gazdina! Povedzte mi celú vec. No už keď mám ja povedať, no. Teda to poviem. No. Ona má rada jeho a on má rád ju. No a prečo im potom bránite? Či sa vám ten sprostý lepšie ľúbi? To by neľúbil, bohatý je veľmi. Keď je bohatý, teda mu ja obrežem rohy. Dám ho pokutovať na 7700 zlatých. 7000? Pane Bože, to nie. Dáte teda Aničku za Paľka? Dám. Jaj, Anička, taká som rada. Tu predo mnou dajte im požehnanie. Nech vás Boh žehná, deti moje. Milujte sa a opatrujte ma na moje staré dni. Nebojte, mamička. My vás všetkým dobrým obsypeme. Oj, Paľko. Poď. Zlé je. Zameď ma takám do domu. Oj, nech si obzriem nohu, nakoľko som si jej ublížil! Opatrne! Tadiaľ, tu budete mať pokoj! Dej sa, Bohľa Božia, i takto to bude dobré. No kde by on vzal peniaze, keď by kupoval z mnoho majetku? A ja? Budem ako doteraz. Ale kapitána poprosím, aby nepokutoval toho Kuba! Aj tak sú s ním všetci takí nešťastliví. No.
toho ostávajte, hej, mamičky nebrahy, čo vás prekračali, moje biele nohy. Čo vás prekračali, moje biele nohy. Nikoho mi nežal, len mojej matere, Bože, jej na starost pošielku. Všetci a trízňa ho! Milá medúte Richtár, nič sa mu nestane. Dajte pokoj. To... Vy ste ho tak naučili, aj s tým loveckým! Že my sme ho tak naučili, a na čo je taký sprostý? Čo? Môj Kubo a sprostý? To vy ste hlúpa basa! Sme hlúpa basa? Ty ste hlúpa celá rodina bláznivá. Ty si bláznivá. Blázníš sa za tým loveckým a aj tá tvoja dcera. Hej, a na čo nás chceš teda? Ja vás chcem! Však vy sa tam nováčite ustavične. Ako je Kubo? A tvoja dcera? Takýto sprostý. Taká ako mať! Za peto sedí ďalom. Tak. Čo tak kričíte? Čo sa deje? Nič. Ja nenechám do toho domu svoje dieťa trízniť, bičovať. Vy si chodite tiež inám hľadať. Keď tak, teda tak, nemyslí si, Danonica, že o teba stojím s pánom Bohom. Ale počkajte! Nečakám, urazili ma. Švagre, pre Boha vás prosím! Chodte slane, máte tu čo hľadať. Počkajte, švagre! Evička, láska moja, miernisa! Chodte aj vy a nepokúšajte! Kto? Čo? Piatý o milióni? Všetci! Evička, neodchádzaj, miernisa! Švagre! Dajte pokoj! Láska moja, všetko vám napadá! Švagre! Aj stovku spustím, len napravte!
Kočovnému divadlu Drak, ktorí prišli s predstavením Kubo. Verím, že sa vám to páčilo. Hovorili, že častejšie sú vo Svozníku, takže možno, že na budúce ich uvidíme opäť. A ja by som vás rada teraz pozvala do horných priestorov Domu kultúry na slavnostnú recepciu. A rada by som sa rozlúčila ešte s takým príjemným výrokom od jedného amerického generála Artemusa Warda, ktorý povedal, že priemerný učiteľ rozpráva. Dobrý učiteľ vysvetľuje. Výborný učiteľ ukazuje. Najlepší učiteľ inšpiruje. Prajem vám krásny deň.
Dobre, takže vážené dámy, vážení páni, vážené milé dobré učiteľky, učitelia, dovolte mi ešte raz vám z celého srdca zablahoželať vášmu sviatku Dňu učiteľov. Je to vzácny sviatok, výnimočný sviatok, kedy vám treba povedať jedno veľké ďakujem za všetko, čo robíte, lebo to nie je práca, ale je to nádherné poslanie. A ja som nesmierne rád, že vo Svidniku máme taký skvelý tým, vynikajúci, dobrých pedagogov, ktorí svoju prácu robíte s veľkou láskou, s veľkým zanietením a s vysokou profesionalitou, a o tom svedčia výsledky, ktoré dosahujete. Chcem vám poželať z celého srdca pevné zdravie, šťastie, lásku, Bože požehnanie, krásnu rodinu, pohodu, úspech v práci, aby ste mali obrovské množstvo skvelých žiakov, spokojných rodičov, aby vás vaša práca z celého srdca naplňala. Tento deň patrí vám, užite si ho, potešte sa, zabavte sa a hlavne prežite ho v spoločnosti ľudí, ktorých si vážite a s ktorými sa cítite dobre. S mestskou políciou je dohodnuté, že môžeme tu byť do rana, takže nebude žiadny problém, keďže je pôst, tak s tým spevom tak jemne opatrne, ale hlavne krásnu, ľudskú, príjemnú atmosféru, akú dokážu vytvoriť len učitelia v meste Svidník. Takže pripijam na vaše zdravie, na vaše úspechy a obrovské poďakovanie za všetko, čo robíte. Z celého srdca všetko, všetko dobré. Takže na zdravie, čaše hore a nech sa vám darí. Čo ma miluje, ale mi ho osud nepraje.